Takže teraz si ukážeme úväz kolíska v kríži s kapsou. Tento úväz je vhodný pre novorodencov, vlastne je to taký ideálny úväz pre malé deti. Ja budem viazať z elastickej šatky, ktorá je pružná nielen v šikom smere, ale na rozdiel od pevných šatiek je vlastne pružná aj v smere po vlákne. Týmto spôsobom sa šatka perfektne prispôsobí k úväzu, tak teličku dieťaťa, ktoré potom pevne obopína. Najprv si nájdeme stred šatky. U väčšiny šatiek už býva v strede našité buď nejaké logo alebo nášivka, čo nám teda potom uľahčuje manipuláciu s touto šatkou. Takže šatku si chytíme za horný okraj a položíme si stred šatky cez prsia, cez hrudník a vedieme šatku dozadu na náš chrbát. Za chrbtom stále držíme horné okraje šatky a jednotlivé pruhy vedieme šikmo cez chrbát dopredu. Dávame si záležať, aby sa nám šatka nikde nepretočila, neprekrútila. Zrolujeme tento stredný pruh k nášmu pásu a vytiahneme si tieto popruhy, túto látku na naše ramená. Takisto dbáme stále na to, aby sa nám šatka nikde nepretočila, neprekrútila. Popruhy ďalej vedieme popod stredný pruh látky. Narovnáme si ich. Prekrížime. A znova vedieme za náš chrbát, kde ich uviažeme na 2 uzla. Prv, než vložíme dieťa do šatky, ešte si skontrolujeme úväz. Je to otázka cviku. Pri pevných šatkách predovšetkým musí byť ten úväz dostatočne voľný, aby sa tam zmestilo dieťatko, ale zase nesmie byť tento úväz príliš tesný, pretože potom by to bolo aj nepríjemné. Aj vám, aj babetku boli by ste príliš stiahnutí. Takže po jednom, po 2 razoch zistíte, čo je tak ideálne pre vás. Je vhodné si to trošku odmerať od tela, takže zhruba do tohto priestoru to dieťatko budeme vkladať. Najprv budeme vkladať dieťatko do toho vnútorného pruhu látky, teda do toho šikmého pruhu, ktorý je najbližšie nášmu telu. Takže šatku máme uviazanú a budeme teraz vkladať dieťatko. Babetko si vezmeme na ruky, na predlaktie jednej ruky a budeme ho vkladať najprv do toho pruhu látky, ktorý vedie najbližšie nášmu telu. Babetku vložíme do šatky najprv nožičky a zadoček. A tento horný okraj budeme viesť cez chrbátik až ku krku. Nebudeme vkladať do tohto pruhu látky hlavičku. Takže asi takto. Potom si vymeníme ruky. Podložíme druhou rukou babetku hlavičku a nachystáme si druhý pruh šatky. Babetku vložíme do tohto pruhu hlavičku, chrbátik, zadoček aj nožičky. Hlavičku môžeme vložiť buď ku kraju látky, alebo trošku viac do stredu. Potom môžeme tento voľný okraj preložiť cez rameno dole a podložiť ním hlavičku, tak aby sa ten úväz spevnil a hlavička zostala pevne na svojom mieste. Pri pevnejších šatkách môžeme už nosiť vlastne v tomto úväze, je to vlastne taký kríž
ale pokiaľ je napríklad babetko malé, alebo chceme ten úväz spevniť, tak cez tento úväz ešte pretiahneme spodný pruh latky, ktorý sme mali doteraz v páse. Tým sa vlastne celý úväz spevní a dieťatko je tam naozaj pevne uchytené. Nemá ako vypadnúť von. Tento pruh latky môžeme viesť teda aj cez hlavičku až hore k nožičkám. Takže asi týmto spôsobom.